Ahoj, dneska si ukážeme, ako môžeš nosiť džínsy, ak ti chýba nejaká inšpirácia a chceš ich posunúť na ďalší level. Takže poďme na to. Ak máš úplne obyčajné džínsy, tak môžeš vyskúšať nejaký takýto statement kúsok, statement blazer a okamžite to vyzerá štýlovo a moderne. Ako už vieš, tak tento trend skirt over the jeans je veľmi trendy, takže môžeš vyskúšať aj niečo takéto trošku over the top. Ak naopak preferuješ minimalizmus a jednoduchosť, tak tento outfit je úplne pre teba. Ako vidíš, stačí naozaj jednoduchý blazer v čiernej farbe, klasické tričko, džínsy a ideš. Ak máš naopak rada street style, go for it. Tento outfit nám ukazuje, ako krásne môžeš kombinovať aj vzory a tak vyniknú tvoje džínsy. No a tu nás som vybrala môj obľúbený outfit, retro, vintage, takže ak máš nejaký retro blazer alebo vintage kúsok, tak aj takto krásne ho môžeš kombinovať s džínsami a mokasíny. Preppy style je veľmi trendy, takže sa neboj ani tohto štýlu, ak chceš niečo iné. No a na záver tu máme kombináciu džínsov a kropnutého blazera, ktorý je naozaj opäť trendy. Takže mi daj vedieť, ktorá kombinácia sa ti páči najviac a čo budeš nosiť ku džínsam ty. Čau!